Ahojte vlčkovia, pre túto tému som sa dnes rozhodla úplne spontánne, mala som veľa vecí iných, čo som chcela robiť, ale prečo nie, toto som chcela rozoberať už dávnejšie s vami, lebo často sa ma na to pýtate na streame. Tou častou otázkou je, prečo vlastne nechcem deti? Krátko vám na to neviem odpovedať a preto som sa rozhodla, že urobím takýto story time a porozprávam vám, ako to vo mne prebiehalo od začiatku. Ešte predtým, než začnem, chcem len povedať zase klasický disclaimer, lebo viem, že niektorí ľudia si to môžu brať osobne, ale vôbec to tak nie je myslené. Ja si uvedomujem, že každý z nás má iný život, prežíva si iný scenár a rešpektujem to, keď sa niekto rozhodne byť otcom alebo mamkou, alebo momentálne aj nimi sú. Je to niečo, čo ich napĺňa, sú tým šťastní a majú veselú rodinku, tak je to krásne, veľmi vám to prajem. Ale nie každý má rovnaký sen a rovnaký cieľ v živote, takže to je niečo, čo plne rešpektujem u iných, ale je to niečo, čo pre seba si momentálne neviem predstaviť. Toto moje psychické nastavenie som si začala všímať už veľmi, veľmi skoro. Bolo to už, keď som mala nejakých 11-12 rokov. Pamätám si, že už od malička sa dievčatá, ktoré majú silný materinský pud, hrávali s bábikami, ale s bábikami, čo sú ako bábetka. A správali sa k ním ako k dieťatkám a naozaj si v podstate trénovali, aké bude materstvo. Ja som nikdy neinklinovala k týmto bábikám a vždy som sa hrávala skôr s barbinami, ktoré sú už dospelé ženy, a vymýšľala som im povolania, riešila som vzťahy a takéto veci a nikdy tam nebolo to, že chcela by mať tá barbina dieťa alebo tak, že by riešila nejakú rodinu. Čím som bola staršia a viac sa v našej rodine premielala tá téma, že niekto by chcel pravnúčatka, niekto vnúčatka, tak som si vždy tak hovorila, že mám dosť bratrancov, mám sestru a viem o tom, že každý z nich chce deti, takže aspoň ma odbremenia a ja si môžem fičať ďalej. Nikdy to nebolo to, že som si uvedomovala, že tak ja budem jeden z tých, ktorí vám tie vnúčatka dajú. Dokonca chlapcov, s ktorými som bola, tak som si uvedomovala, že im v podstate musím povedať, keď už sme boli spolu dlhšie ako rok, toto moje psychické nastavenie, lebo človek nikdy nevie. A keď sa budeme rozchádzať príliš vo veľkých veciach, tak určite som nechcela, aby sme strácali čas jeden s druhým, keď vieme, že chceme niečo iné v živote. A poznám veľa takýchto párov, ktoré boli spolu dlho, dlho a nakoniec sa rozišli tesne pred zasnúbením alebo svadbou, keď zistili, že vlastne jeden z nich nechce deti. Často potom počúvate od rodiny a od iných dospelých ľudí to, že človek to začne cítiť postupom času. Čím bude starší, tým viac bude chcieť deti, bude chcieť byť rodičom a všetky tieto veci sa vnútri prenastavia, ale vo mne to nikdy nenastalo a neviem, či ešte niekedy nastane. Nechcem hovoriť nikdy, nikdy, ale zatiaľ to tak necítim. Podľa mňa je veľký rozdiel medzi tým, že nechcieť vlastné deti a nemať rád deti. Lebo ja mám deti veľmi rada s nimi vychádza. Myslím si, že ako náhle vedia rozprávať, tak je to neskutočné, aké konverzácie viete viesť s deťmi, čo všetko ich viete naučiť, čo vedia oni naučiť vás. A toto je jeden z dôvodov, prečo robím YouTube, lebo strašne ma baví odovzdávať informácie a učiť sa naspäť od mladých ľudí, ale to neznamená, že to musí byť moja genetická rodina. Čím dlhšie som na tomto svete, tým viac si uvedomujem, že mi nezáleží na tom, aby mal so mnou niekto spoločný genetický kód alebo spoločné priezvisko na to, aby som ho vnímala ako niekoho blízkeho, ako rodinu. Veď keď si to zoberiete, tak v podstate aj rodina vzniká tak, že sa stretnú dvaja úplne cudzí ľudia a potom manželským zväzkom sú zrazu rodina. No takto, keby existoval kamarátsky zväzok, že ste zrazu rodina, tak je veľa takých ľudí, ktorých by som tak vedela označiť úplne s istotou. No a potom, keď vlastne všetkých beriem ako blízkych ľudí, ktorí sú na mňa dobrí, máme sa radi a dôverujeme si, a keď sú to mladí ľudia, tak ja im rada odovzdávam informácie, rada im pomáham, starám sa o nich. A naozaj nepotrebujem za to jednak nič naspäť, ani nepotrebujem, aby boli na papieri moja rodina. Viem, že jeden z častých argumentov, čo sa týka mať deti, je aj to, že kto sa o teba postará v budúcnosti, keď budem stará, chorá, ale keď si to takto zoberiete, tak určite nechcem vychovávať, v podstate, bude to traš znička redo, ale nechcem si vychovávať sluhu
na moju starobu, lebo to je potom také dosť sebecké to celé, že prečo by som chcela dieťa. Nie je problém si potom nájsť nejakú opatrovateľku alebo ísť do lesa a nechať sa zjesť medveďmi, hej. Takže toho sa až tak nebojím, že by sa o mňa nemal kto postarať. A druhá vec, šíriť genetický kód alebo zachovať rodinu. To, čo by som bola rada, aby sa zachovalo, sú myšlienky, ktoré odovzdám, veci, ktoré naučím, príbehy, ktoré napíšem. A to je vlastne pre mňa aj niečo, čo vnímam ako nesmrteľnosť. Nie je to, že raz zomriem a budem mať zrazu krídla, budem niekde nejaký aniel, ale to, že som urobila aspoň maličkú zmenu vo svete, tak to je pre mňa tá nesmrteľnosť. O, ešte mi napadli argumenty. Jedno je, že ja by som bola dobrá mama a druhé, že mala by som pekné deti. Tak na to prvé viem povedať to, že viem byť aj dobrá teta, viem byť aj dobrá kamarátka a mama, neviem. Viem o veľa ženách, ktoré napríklad trpeli poporodnou depresiou a nenávideli to dieťa. A ja osobne, keď už teraz nemám ten materinský pud, fakt by som sa bála toho, že čo ak by som si nevybudovala vzťah k tomu dieťaťu kvôli tomuto všetkému. A radšej sa budem proste venovať ľuďom, ktorí už existujú, než na to, aby som si plánovala nejaké ďalšie deti. A druhý argument je taký, že ak by som sa ešte rozhodla mať deti, tak určite nie vlastné, ale adoptované. A tam mi naozaj záleží oveľa viac na tom, či viem to dieťa naučiť byť dobrým človekom a prijať hodnoty, ktoré sú pre mňa dôležité. A nezáleží mi na tom, či bude mať môj úsmev alebo môj nos. Dôležitejšie je to, že či to bude naozaj dobrý človek vďaka tomu, čo ho naučím. Toto video nerobím len preto, aby som vám porozprávala niečo o sebe, ale aj kvôli tomu, lebo viem, že sú ženy, aj muži, ktorí sa necítia na to, že niekedy chcú mať deti. A chcem vám vlastne takýmto spôsobom povedať, že je to úplne v poriadku. Pretože nie všetci musíme mať rovnaké fázy života. Randiť, potom sa vydať, potom mať deti a na starobu mať dom a psíka. Ten scenár života môže fungovať úplne inak a môžete z toho byť rovnako šťastní. Len sa s tým musíte stotožniť, že je to naozaj to, čo vy chcete. To najdôležitejšie, čo máte, ste vy sami a vaše psychické zdravie a fyzické, takže určite sa netrápte nad vecami a nad tlakom z okolia, pretože vy ste režisér aj hlavná postava vášho filmu, ktorý je váš život, takže nedovoľte, aby niekto iný prepisoval tento scenár za vás. Takže toľko odo mňa. Ja si myslím, že určite tam bolo ešte viacej vecí, čo som chcela povedať, len ono niekedy proste to bude asi trvať dlhšie, kým si na tie všetky veci pospomínam. Takže zase potom vás veľmi rada uvidím a zatiaľ sa držkajte a pekný zvyšok dňa. Pa, pa. Thank you.